To, že máme v našej škole šikovných študentov, všetci dobre vieme a dnes sme si zobrali na mušku jednu z nich. No, dievčatá, dovolte, aby som medzi nami privítal našu bývalú spolužiačku, olympijskú víťazku Andreju Krišandovú. Trénera a otca, pána magistra Krišandu. Strýka a vedúceho dvoru školstva na Mestskom úrade, pána magistra Krišandu. Ňou je Andrea Krišandová, bývalá žiačka našej školy, ktorá získala zlatú olympijskú medailu v prvých olympijských hrách mládeže v Singapúre. Súťaže sa zúčastnilo 91 judistov, z ktorých boli vytvorené 7-členné medzinárodné družstvá. Ahoj Andrea, povedz nám niečo o svojom úspechu. Tak bola som prvá na olympijských hrách mládeže v družstvách v jude, kde vlastne boli zmiešané týmy a vybojovali sme si zlatú medailu. Bolo nás 12 družstiev, v každom družstve bolo 7 pretekárov a vlastne v finále sme vyhrali 6-1. Kedy sa táto súťaž konala a aké máš na ňu spomienky? Vlastne celé olympijské hry trvali od 14. do 26. augusta a ja som zapasila v družstvách 25. augusta. A aké sú tvoje dojmy z tejto súťaže a spomienky? Mám tam veľmi dobré spomienky a veľmi dobre to bolo usporiadané. Myslím si, že celé mesto žilo vlastne s tými olympijskými hrami a bolo to tam vážne krásne. Keďže si vyhrala v jude, ako dlho sa tomuto športu venuješ? Venujem sa tomu 10 rokov. Vlastne môj otec bol môj tréner, teraz už som prestúpila do Bratislavy na školu, čiže tam ma trénuje reprezentačný tréner aj takisto osobný, Jozef Krnač, ktorý je vlastne medailista na olympijských hrách v Atenách 2004. Ako spomínaš na našu školu, keďže si tu absolvovala prvý ročník, napríklad na učiteľov, triedu, spolužiačky? Bolo to tu veľmi skvelé, ale predsa len, keď som sa chcela zlepšiť v tom jude, tak som musela ísť za lepšími podmienkami. Ale čo sa týka školy, tak je to tu aj lepšie, ľahšie ako tam, pretože vlastne pri tých tréningoch sa tam ťažšie učí. Čo by si odkázala žiakom našej školy, ako oni môžu dosiahnuť takýto úspech ako ty vo svojich záujmoch? Tak určite treba ísť ďalej, netreba sa vzdávať a ísť za svojím cieľom. A to je asi tak všetko. Ďakujem pekne. Není zač.